Poistenie po lopate. Podcast o poistení, peniazoch a istotách v živote. Rozoberáme reálne situácie, chyby ľudí, aj to, čo vám poisťovne často nepovedia. Poistenie po lopate od poisťovne.sk. Dnes vám nebudeme radiť, na čo si máte dávať pozor na dovolenke. Dnes to bude o číslach, z ktorých sa vám zatočí hlava. Pozrieme sa na reálne prípady z cestovného poistenia, kde konečné účty dosiahli sumu viac ako 100 000 eur. Asi vás neprekvapím, keď poviem, že najväčšie účty v cestovnom poistení súvisia s liečebnými nákladmi, kde je potrebná operácia alebo hospitalizácia na jednotke intenzívnej starostlivosti. Absolútnym rekordérom v cenách sú nemocnice v Severnej Amerike, kde náklady na niekoľkodňovú liečbu bežne prevyšujú cenu nehnuteľnosti na Slovensku. Poďme na konkrétne prípady. Poisťovňa Unika má vo svojich záznamoch hneď niekoľko extrémnych prípadov. Tým úplne najdrahším bol klient s ťažkými srdcovými problémami v USA, ktoré ho ohrozovali na živote. Účet? Držte sa. Hospitalizácia vyšla na 121 000 eur a samotná operácia s liečbou na ďalších 323 000. Celkovo suma dosiahla takmer 500 000 eur. Ďalší smutný a komplikovaný prípad riešili v Južnej Amerike. Klient skončil v nemocnici s ťažkým respiračným syndrómom SARS. Hospitalizácia na pľúcnej ventilácii a liečba komplikácií stáli 226 000 eur. Pacient žiaľ nakoniec boj o život prehral. Repatriácia telesných pozostatkov stála takmer 9 000 eur navyše. Aj vysnívaná exotika sa vie zmeniť na nočnú moru. V Indonézii sa celá rodina nakazila horúčkou dengue. Otec bol v kritickom stave, potreboval transfúziu krvi a špeciálny prevoz do nemocnice v Singapure. Nakoniec poisťovňa zabezpečila aj repatriáciu s medicínskou eskortou. Konečný účet 160 000. Viete si predstaviť, z čoho by ste zaplatili takýto účet, keby ste nemali cestovné poistenie? Vo Vietname za starší pán nešťastne spadol zo schodov. Mal ťažkú politraumu a kvôli jeho telesným parametrom ho nemohli previesť späť na Slovensko bežným letom. Repatriácia musela byť vykonaná individuálnym leteckým špeciálom. Celkové náklady 140 000 eur. Drahé poistné udalosti sa nevyhýbajú ani poisťovni Allianz. V USA riešili klientku s obyčajnými močovými kameňmi. Poviete si, bežná vec? Lenže v Amerike stála liečba a 5-dňová hospitalizácia neuveriteľných 160 000 eur. Za posledné roky jedno z najväčších poistných udalostí bolo zranenie horolezca, ktorý pri výstupe spadol do rokliny na Aliaške. Za ošetrenie a hospitalizáciu v nemocnici v USA a následný prevoz na Slovensko vyplatila Allianz vyše 166 000 eur. Extrémne vysoký účet prišiel aj zo Spojených arabských emirátov. Za 16-dňovú hospitalizáciu po infarkte zaplatila poisťovňa za klienta 127 000 eur. Drahá bola aj poistná udalosť, keď klient na dovolenke v Grécku upadol do bezvedomia. Privolaný lekár skonštatoval mozgovú príhodu. Klient bol prevezený do nemocnice a napojený na prístroje. Okrem ošetrenia a pobytu v nemocnici poisťovňa uhradila letenky a ubytovanie pre rodinných príslušníkov a následnú repatriáciu na Slovensko. Náklady presiahli 88 000. V inom prípade Allianz riešila ochorenie klienta na maláriu v Sudáne. Jeho prevoz do Juhoafrickej republiky, hospitalizácia a liečba vyšla na 58 000. Zoznam by mohol pokračovať. 46 500 za náhlu nevoľnosť so smrteľným koncom v Egypte, či 50 000 za nečakane odhalený mozgový nádor na Bali. Tieto prípady jasne ukazujú, že extrémne vysoké náklady sa nespájajú len s rizikovými športami či adrenalínovými zážitkami, ale môžu nečakane postihnúť aj obyčajných dovolenkárov pri bežných aktivitách. Čo z toho vyplýva? Najmä to, že ak cestujete do zahraničia, na poistných sumách sa jednoducho nešetrí. Tie pár eurové rozdiely v cene poistky vás totiž môžu ochrániť pred 100 000 dlhmi, ktoré by ste museli splácať celý život. Dávajte na seba pozor. Ďakujem, že ste si vypočuli dnešnú epizódu. Viac informácií nájdete na našom webe poisťovne.sk.